Ahojte, vítam vás Hokejová akadémia, moje meno je Matúš. A moje meno je Charlie a dneska si predstavíme jednotlivé typy nahrávok. Máte sa na čo tešiť? Takže prvým typom bude push, kedy vlastne ľavú ruku dávame na začiatok gripu, pravú dávame na koniec gripu s tým, že ukazovák ide pozdĺž hokejky. Dobre, takže posúvame si loptu trochu dopredu a snažíme sa ju trafiť koncom hokejky. A trafame ju až vtedy, keď je na úrovni našej ľavej nohy, ktorú dávame dopredu a snažíme sa spraviť pohyb s loptou, keď ju trafame. Tak ako ďalší typ si predstavíme šruber. Šruber spočíva taktiež v 3 krokoch, kedy vlastne sa snažíme hodiť loptičku čo najďalej dopredu, spraviť dlhý výpad, ruky spájame a snažíme sa trafiť loptu niekde v týchto priestoroch. Ruky sú spolu, čo je základ celého šruberu. Názorne si to ukážeme. Lopta ide dopredu, dlhý výpad a triafame loptu. Teraz po krokoch. Prvý krok, lopta ide dopredu. Druhý krok, ruky spájame. Tretí krok, výpad a triafame loptu. Ďalší typ nazývame úder. Ten spočíva v 2 krokoch. Taktiež sa snažíme ruky spojiť nakoniec. Na konci gripu ich máme. Dôležité je si taktiež posúť loptičku dopredu, zahnať sa. Nie úplne za hlavu, jak drevorúbači, iba po výšku ramena a triafame loptu tuto v tejto časti. Nesnažíme sa nakláňať hokejku, lebo potom netrafíme loptu celou plochou. Takže si to môžeme teraz názorne ukázať. 1, 2. Takže znova. 1, 2. Dobre, takže ďalším typom prihrávky je vysoký push, kedy vlastne je to rovnaké ako push, zase všetky kroky, ľavá ruka na začiatku gripu, pravá na konci. Ukazovák je pozdĺž hokejky, snažíme sa ako keby podobrať tú loptu a vytvoríme vlastne rukami takú páku. Ľavá ruka nám ide pod pravú a snažíme sa pozerať pod loptu a máme ju niekde v okolí ľavej nohy na tej úrovni. A to je všetko. Môžeme si názorne ukázať. V dnešnom videu sme si povedali o 4 základných prihrávkach, ktorými sú push, vysoký push, šrúber a úder. Dozvedeli sme sa, že je veľmi dôležité, aké máme rozmiestnenie rúk na hokejke. Keď hráme pushom alebo vysokým pushom, naše ruky sú takto. A keď dávame nahrávku šrúberom alebo úderom, ruky spájame na konci. A pri každom type nahrávok je lopta na úrovni ľavej nohy. A taktiež základným pravidlom nahrávok je, kam smeruje rameno, tak tam smeruje aj nahrávka. Ďakujeme za pozornosť, vidíme sa v ďalšom videu.